Beta, moglibyście się troszkę zatańczyć? Ty za tą norką. Myśmy już tancowali. Myśmy się zatancowali, kiedy woli sami. Gdzie masz dobra twoją mamę zatancować? Moja mama. Gdzie mama pisze, że macie iść zatancować? Bo mama pozera teraz. Maria Feneszowa kuka, zakiwajcie. Ahoj, segro. A zaspiewajcie. Takie do ciągnika. Jeho mikrovláka zbavia podľa výšetkých nečistú a podľako zažmíľa. Výrobku 40% čistiaca sila na odvalné nečistoty vďaka prídenu mikrofibre odpíle. Napíš iba Dudaba. Už viem. 2021. Toto. Čo to za? Sladiak. Tuto piese. Tuto piesne, jak rozpráva tuto piesne. Koda! Ja už to hovorím. Pozerám. Až tak oberiem stavec. No toto nič, he? Ale obujte sa. Ja už tak oberiem stavec. Ten zápre chladine tu. Veta, veselé tu ste nesli. Môžem si poďte zapolovať? Čakám na auto, moja mama píše. Naozaj, či klameš? Ale kto? Či srandu si robíš z nás? Moja mama, že čaká na auto, že príde. Tá doma. A my aj milá Mariko. No veď, že čaká na auto. Že čaká na auto. Pre svoju lásku. Tuto pieseň venuje Olinka pre svoju lásku. To je vaša pesnička. Pomocí tu, ale kde?
Krsná ti odkazuje všetko najlepšie. Aj. Ďakujem, Krsná. Ešte nie, teta, mi potom. To ja mama píše, že teraz my dvaja, aby sme... Je za rádom, teraz majú solo. Dobre, teta, tešíme sa. Hej. Že príde za chvíľu. Mama, teta Sonia. Krása, krása sa pozerať. To máte teraz milí Facebookoví používateľia. Magduška, ty tiež praje všetko najlepšie. Magduška. Magduška, sestrnička, ahoj. Ďakujem, krásne. A tu teraz čo hrajú? Rozsekni to s Oreo. A zdravíčko, aby sa sme tak chvíli z Oreoma. Koga? Jana Bartošová. Počkaj, pridaj ma. Počkaj, to sú to. Hotovo, hriešný tanec. Počkaj, knie. To je tuha pre mňa. Ja viem, kde to už je. Ahojte! Krásna si. Počkaj, Jirka, hej. A nič, počkej. Není. Kto? Čo hľadáš? Nič tam není. Pozdravujeme Tomáš. Maroš. A nič iné. Olina? Baloní! Ne baloní! Ešte. Olina, môžem to naliať šampanské? Olina! Áno? Nie, šibe ti to pukne. Nemôžeme, nie, nie, nie. Čo chcete? Na balón kresli, to pukne. Však pusti pesničky. Tam asi. Áno, normálne pesničky. Není tam pre tvojej mame dáky vidieť. Nie. Šmykajte. Už neviete, čo máte vymýšľať. Šmyk. Toto? Čo? Tam je. Vyši mare, maj maj púze, magie ide, by bol mal mi daj, malo ľubosť, ľuske, ľuske, mama, že pre teba tanie, Zuzka. Fúr sladiaky, nečardaš. Nímam kene, kudeča,
Ale... Viera, ale teba mám pridať. Ahojte, ahoj Tomáš, to už ti dneska oslavuješ. Počkajte, krsná, no, počúvam. Že už dneska oslavuješ 30-ku. No, jasné, lebo zajtra hrám aj v nedeľu. No tak dneska. Á, tak všetko najlepšie, Tomáš, aby si bol zdravý. A šťastný. Ďakujem. No. Ďakujem, pekne. A zábav sa poriadne. No tak bez toho to nejde, ne? Ale na pozdraví mamu všetky. Ďakujem, krstná, ďakujem. Petujem, mama. Ahoj, sestrička. Ahoj, sestra. Ahoj. No, pihet vieno. Doma si. Doma som, hej. Na, mena pija. Na. Na. Ja nepijem. Nepijem. No pije prašky, nemá piť palenku. Ha? Mám je pejza do čanga, kde má palenka. Presne. Stave to púšmaš, nie? Ho? To isto aj tebe sa robí, nie? No a hej, hej, presne tak. No, tá no. Píte, hej, tá bavce sa. Hej. Ďakujeme, krsa. Aj, ďakujeme. Pozdravte doma tiež. Hej, tá on neni doma, išiel už hore, do Čech, krsný. Aha. Neni doma. No, ahojte. Ahoj, Tomáško. Krsná, príďte tu. Čo? A vada je, bola. Tak čo si? Máš takým tým? A ja pôjdem. Co? No. Ja pôjdem. Ne, ani oko dal tam. Nikola ne. Ani džaha. Nikola ne kere. Aha, ani o Janu so džamutru. Ne, Niko. Oh. No. Ja da... A me džano moj opoj tu tam džaha. Ne. Pa. Dobre, len sa bavte. Ahoj, Tomáško. No, ahojte. Ahoj. Ahojte. Ahoj, Evo. Ahoj. Ahoj, Olina. Ahojte. Ja neviem, vy... Ahojte. Počkej, tak ty čar dáš. Nie. Jo, ty vidíš, že dve šiňky idú. Ja povedala, že čo tata na tú bombarduje. Čo dámen? Hoduj, buchlač. Tata na tú bombarduje z jednej strany, z druhej strany, nie? Takže na oči pridú. Zabijeva. A ja dám. A ja skúšam. A čo keď ide takto? Čo keby si sa mal? Ja už idem, ale veľa peňazí potrebujem. Len mi sa príde. Ada! Ja da, teraz sa tam tu tie si dáš. Okej.
Aleluja, hopa. No, maliście ostatnie tabiera. I'm gonna make you mine.
Thank you.
Dobre, milí priatelia, ďakujeme krásne. My sa ideme ďalej zabávať. Majte sa pekne.